Mestskú kartu momentálne používa celkovo 26 občanov z Dolného Kubína a je určená pre ľudí v hmotnej núdzi. Karta nie je zneužiteľná a občanom poslúži ako platobný nástroj. Vyvinuli sme software a elektronickú kartu, na ktorú nahrávame denný limit pre stravovanie týchto občanov, týždenný limit alebo mesačný na úhradu ubytovania a podľa potreby v limit na jednorazové čerpanie ošatenia v prevádzke, kde sa dá kúpiť ošatenie. Výhodou tohto systému je, že je prepojený prostredníctvom internetu, vďaka čomu sú tak jednotlivé operácie prevádzané mestskou kartou veľmi ľahko kontrolovateľné. Ja vidím ale rozvoj tejto mestskej karty do budúcna ako veľmi dobrý nástroj na tzv. Sociálnu rehabilitáciu. To znamená, že mesto rôznym spôsobom občanov bonifikuje, dáva im bonus a vo forme návštevy možno akvarelaxu, návštevy kloziska, návšteva kultúrnych podujatí. A ja si myslím, že týmto spôsobom je možné pôsobiť preventívne na spôsob života rodiny občanov. Mesto chce do budúcnosti túto kartu odovzdať všetkým občanom, ktorí sú odkázaní na sociálnu pomoc a sociálnu rehabilitáciu. Takým spôsobom bude mať na karte nahratú celú plejadu možností využitia sociálnych služieb a služieb komunitnej či inej rehabilitácie. Pre televíziu Oravia z Dolného Kubína Janka Graňáková.